Nazdar, ahoj. Dneska som sa vybral natočiť traily nad Smolnicami a Bukovou. Začala jeseň a na jeseň sú tu tie trate najlepšie. Dosť fúka, tak dúfam, že ma bude počuť. Tých trailov je tu dosť veľa, ja som vybral 4 také, čo mám najradšej. Možno potom niekedy do budúcna ešte spravím nejaké video s tými ostatnými. Takže ideme vyšľať na prvý trail. Vidíme sa na štarte. Prvý trail, ktorý sa prizná, že aj neviem, ako sa volá, začína kúsok od Havranej skaly. Keď sa ísť z Havranej skaly smerom na Havranicu alebo Záruby po Červenej, tak tuto je taká nenápadná odbočka a s nej ideme prvý trail. Vyzerá to tak, že to budem musieť trošku hľadať, lebo je to zapadané. A to nám ešte ani tá jeseň poriadne nezačala. Asi tadiaľ to? Vyzerá to, že tadiaľ to. Áno. Toto je super skávka. Nádhera. Není to tu dobre vidieť. A ide dobre. Je to celkom vlhké. Tie korienky tu len tak trčia pod tými listami. To je prírodné. Nič tu... už som vyletel. Nič tu není ani jedna klopenka nakopaná. Teraz kade? Teraz tady to. No škoda, že to je také zapadané, inak je to veľmi pekné. Tak a to už sme dolu. Tuto po tejto zvažnici budeme pokračovať popod hrebeňami Zárub na ďalší trail, ktorý je asi môj najobľúbenejší. Už sa nachádzam na štarte druhého no name trailu, keďže nepoznám názvy. Tento trail ide až dolu skoro na Bukovu. Je to veľmi pekne, tiež prírodné. Veľa hrabánky, je v takom vyhličnatom lese, takže sa oplatí vyšlapať. Začína to dosť strmine a na voľných kamienkoch. A tiež to tu je trošku zanedbané. Aj na nohu. Je to trošku mokré stále. Ale jazdí sa to. Strmé si izbegy. To odklonené veci po koreňoch a kameňoch. Tuto skálka.
Krásne endurko. Tak, to bola prvá časť. A teraz tu to trošku vyšlap. A pokračujem. Krásne výhľady. Také horizonty, že za nimi není moc vidieť. Samý koreň, samý kameň. Není to rýchle, ale je to sranda. Pedál. Rabanka, hlboká. Tu už sa to dá trošku pustiť. Krásne pohrebenie. Tu je prahnutý stromček. Zase aj čerstvá krásna hrabanka. To je odklonené. To som skoro vyšiel. Je to krásne zápiarky. Kočka. A ďalšia. Ty koksa, to je hrabanka, to je nádhera. Jak na oblačku v tej hrabanke. To je čistá paráda. Tak koniec. Zase výšlap presne tam hore. Začiatok ďalšieho trailu. A tento trail už aj má meno, alebo teda aspoň poznám jeho meno. Volá sa to Freerideka, alebo na Strave je to značené ako Modrá k zámku. Určite je aj na Trailforxe, takže to si môžete nájsť. Tento trail už není až taký prírodný. Má pomerne dosť veľa skokov porobených, dropov a podobne. Takže Dorad skáče. Toto ho bude baviť. Ideme na to. Takže hneď prvá skočka. Druhá skočka.
taký celkom kopák. Taký akéby shark fin. Ďalší, jak ma to vystrelilo. Koľko je tu neureko. Tieto dropiky, aha, tieto dropiky máme rozbité, to nejdem. Tuto som zle odbočil. Pokračujeme tadeto. Toto je zase prírodnejšia časť. Dosť veľa kamienkov tu trčí a dosť ostrý. Vytrasený budem. To je krása. Neviem, čo ma viac baví teraz, či takéto prírodné enduro nádherné, alebo tie skoky. To bol taký menší roadket. A tuto máme ďalší dropík. Není to vôbec veľké. Netreba sa toho báť, myslím, že len dva sú také tie skoky také väčšie, že dobre si to predtým pozrieť. Ale inak úplne paráda. Tuto niekde mala byť odbočka, no tu, lebo tu nikdy netrafím. A ďalšie skočky. Druhý takýto roadket. A ideme dole k zámku. Tuto pozor, lebo tu môžu ísť aj chodci. To dobre koplo, to som nečakal. Tuto máme ešte sériu takých menších skočkov. Teplík sa mi dokonca podaril. A tuto je ešte jeden dropík. A sme dolu. Takto z lesa vyjdem naspäť pod zámkom. Ale ešte nekončím. Idem naspäť hore ponad čertový žlab, kde je ešte jedna trať. Keby som ťa inšpiroval a išiel by si sa sem voziť, tak ti veľa odporúčam, aby si zobral, ak máš možnosť, e-bike. A ak ne, aby si sa dobre naraňajkoval, lebo tie výšlapy sú tu pomerne veľké. Mám na hodinkách necelých 12 km a 830 výškových. A ešte idem raz hore. Čiže treba mať buď našlapané alebo e-bike. Takže od zámku posledný výšlap ponad Čertov žľab naspäť sem na modrú turistickú značku, takto popoď hrebenom, Zárub. Tuto niekde by už mal byť posledný trail, ktorý sa... Fuj, blato! Ktorý sa dneska chystám ísť. Ale hovorím, je do toho
O mnoho viac, podľa mňa sa tu kľudne dá ísť jazdiť aj na celý víkend. Lebo ešte sú traily proste na druhej strane kopca, nad Bukovou. A ešte je tu určite veľa trailov, o ktorých ani neviem a vedia tu len proste lokáli o nich. Takže keď nevieš kam, dojdi si pojazdiť do Smoleníc, je tu všetko od toho prírodného endura až po super skoky. Ja tu hľadám ten posledný trail a neviem, kde to je, lebo nám to tu chlapci, drevorúbci, takto fajnovo zahádzali. Idem to nájsť na kameru a idem dolu. Tak, podarilo sa mi to objaviť. Dosť to tu rozbombardovali. Ale ešte, že aspoň tí cyklisti sa nevozia po tých horách, lebo by to tu ničili. Ideme dole. Tuto je to aj vyfúkané. Tuto má aj údržbu. Dobre, Dri. Á, tento rigol. Dobre, prvá časť cez Zvaznicu dolu do druhej. To som prebrzdil. I aké motanice. Stromčaky. Korienky to bol ráfik. Moc zo široka. Nádhera. Čerstvá hrabanka. Slnka. Kúkam na slnku a skoro som vo strome. A hotovka. Ideme dolu. Ešte ostala nejaká baterka, tak za odmenu pozrieme hore na výhľad na Molpír. Takýto parádny výhľad za odmenu na hradisku Molpír. Myslím, že tadeto je to asi turistická, ale raz som tadeto išiel a myslím, že by sa to malo dať aj na bajku zjazdiť. Taká hrebeňovka. Idem to vyskúšať. Uhuhu. Musíme skrčiť. No myslel som si, že to bude vácej z kopca. Ale aspoň výhľadíky. Super. Ty kakso.
Není zlé. Jau, shit. O, trial. No, to ide aj z kopca. Oh. Hard right. Oh. Stáde to? No, sme asi dole, no. Takže to boli Smolenické traily. A ak sa ti to tu páčilo a nevieš kam jazdiť, tak kľudne príď. Keď sa ti páčilo video, tak môžeš dať like a odber. Na budúce by som chcel ísť jazdiť na Záhorie, lebo aj tam sú super traily. Ak dáš odber, video ti určite neuteče. Zatím nazdar.